Mojej nebohej babke z maminej strany na staré kolena, ako to už býva, lepšie fungovala dlhodobá pamäť než tá krátkodobá. Svoje spomienky si nenechávala pre seba. Babka sa narodila v roku 1906 a zomrela v roku 1989, takže keď mi rozprávala príbehy, ktoré počula v detstve, alebo zážitky zo svojho detstva a mladosti, bolo to naozaj zaujímavé. Veď tie veci sa udiali ešte za Ferenciošku alebo za Prvej republiky. Moja prababka, teda mama mojej nebohej babky, mala na tie časy neobyčajné meno. Volala sa Angela. Nepochádzala z bohatej rodiny, takže nebola dobrá partia. Lenže bola veľmi pekná a tak nemala núdzu o nápadníkov, ktorí by ju chceli za ženu, aj keď boli z bohatších rodín. Angela vraj nebola koketná ani záletná a to, že bola pekná, si buď neuvedomovala, alebo si na tom nezakladala. To dnes už nikto nevie zhodnotiť. Z nápadníkov, ktorí okolo nej lietali ako osy okolo medu, si veľa nerobila. Žiadnemu nedávala prednosť pred inými, takže na seba nemuseli žiarliť a ani sa pobiť o jej priazeň. V tých časoch, keď sa chlapci pobili kvôli dievčaťu, bola to pre dievča skôr pochybná česť. Angela bola poslušná dcéra, bola pracovitá a pomáhala rodičom na ich skromnom gazdovstve. Veľa rolí nemali a dobytku takisto, ale uživili sa. Mamu mala chorľavú, vyčerpanú od roboty a mnohých pôrodov. Takže Angela mala viac povinností a na starosti ešte mladších súrodencov. Ale to v tých časoch nebolo nič výnimočné. V jedno leto chodievala okopávať zemiaky na vzdialenejšiu roľu. Bolo horúco, takže si z času na čas urobila prestávku a zašla si po vodu k nedalekému prameňu. Raz si tam naberal vodu chlapec, starší od nej, ktorého poznala iba z videnia. Bolo zo vzdialeného lazu, ktorý patril k dedine. Chlapec pri prameni sa jej slušne pozdravil. Prehodili spolu zo pár slov o tom, kto sú, odkiaľ sú a čo tam robia. Angela odvtedy toho chlapca, volal sa Jano, stretávala pri prameni často. Svojím správaním mu však nedávala zámienku, aby sa osmelil a bol k nej dôvernejší. Prišla jeseň, dozreli zemiaky. Angela s mladšími súrodencami chodila na roľu vykopávať a zbierať. Po vodu chodili tí malí, takže Angela sa s Janom v ten rok už pri prameni nestretla. Babka mi ďalej rozprávala, že Jano mal hore na laze frajerku, ktorá sa volala Luca. Hoci ju ešte od jej rodičov nevypýtal, verilo sa, že je ruka v rukáve. Lenže Jano začal vyhľadávať zábavy dolu v dedine. Tých zábav veľa nebývalo. Boli to náhodné tancovačky. Niekto niekam večer prišiel, napríklad s harmonikou, a začal vyhrávať do tanca. To sa medzi mladými rýchlo roznieslo a aspoň mali možnosť sa niekde stretnúť a kurizovať si. Angeliny rodičia chceli, aby si našla ženícha, takže jej dovolili chodiť na tancovačky. Ona si sem tam zatancovala aj s Janom, ale to bolo všetko. Jano prestal javiť o otcu záujem. Povrávalo sa, že Janovi a Luciny rodičia sa na ich svadbe dohodli a že viac na tej svadbe záležalo Luciným rodičom, pretože vraj budú radi, ak si ju vôbec niekto vezme. Luca, okrem toho, že je nepekná, je ešte aj čudáčka, ktorá má okoliesko viac a ten, čo si ju vezme, bude mať peklo na zemi. A Luce je vraj jedno, koho jej rodičia dohodia a koho vytrápi. Jano začal Angele otvorene kurizovať. Jeho rodičia neboli nadšení, zvlášť keď sa s nimi kvôli tomu Luciny rodičia rozkmotrili. Lenže nedalo sa nič robiť.
Jano Lucu nechcel a vypovedal rodičom poslušnosť. Luca sa tvárila, že jej to nevadí a že jej na Janovi nezáleží. Ale tí, čo ju dobre poznali, tušili, že to asi tak celkom pravda nebude. Angela, keď si bola istá, že Jano sa s Lucou rozišiel a že o tom už nie sú žiadne pochybnosti, odvážila sa dať najavo, že ho má rada. Po krátkom čase verejného dvorenia prišiel Jano s rodičmi vypýtať jej od jej rodičov Angelu za ženu. Svadba bola po Veľkej noci a bola skromná, takisto ako Angelino veno. Angela po svadbe nasledovala svojho muža hore na Lazy a jej rodičia sa museli bez nej zaobísť. Pomaly dorastala ich ďalšia dcéra, takže mali mať za Angelu aké také zastúpenie pri robotách. Medzi časom sa Luca stala ešte čudnejšou a pestovala vekovo nerovné kamarátstvo s jednou starenou. Táto starena nemala dobrú povesť a ľudia jej dávali za vinu kadejaké mrzutosti a aj nešťastia, ktoré sa stávali v jej okolí. Luca bola viac u nej než doma. Janovi rodičia si na Angelu nemuseli dlho zvykať a ani sa premáhať, aby ju zniesli. Ukázalo sa, že majú pracovitú a dobrú nevestu, takže si ju obľúbili a dávali jej to aj najavo. Angela a Jano sa mali radi, pekne si spolu nažívali a onedlho Angela otehotnela. Už bola, ako sa vtedy hovorilo, na rozsypanie, teda nie dlho pred pôrodom, keď ako každé ráno išla k studni po vodu. Studňa nebola ďaleko. Vrátila sa s vodou do dvora a čo si ju tam upútalo. Stal tam rebrinák, ktorý svokor večer nezatiahol na obvyklé miesto, pretože s ním mal ísť ráno za robotou. Na rebrináku sa niečo belelo a červenalo. Nevedela, čo to je, takže položila vedrá s vodou na zem a šla sa na to pozrieť. Svokre bolo čudné, že sa Angela s vodou tak dlho nevracia. Vyšla za ňou na dvor a skríkla od hrôzy, keď sa jej naskytol pohľad na smrteľne bledú Angelu, ako leží pod rebrinákom. Na rebrináku bola na kôpke sena pohodená detská košieľka, ktorá bola z polovice zakrvavená. Svokra ju spoznala. Bola to jedna z košieľok, ktoré Angela ušila pre svoje budúce dieťa. Nechýbalo veľa a svokra by sa zrútila vedľa Angely. Premohla sa a začala Angelu kriesiť. Nabrala z vedra vodu do dlaní a kropila ňou Angele tvár. Prihovárala sa jej, triasla ňou. Angela k sebe neprichádzala. Svokra nariekala tak, že z domu vybehli chlapi, aby sa pozreli, čo sa stalo. Všetko im bolo jasné, keď videli zakrvavenú detskú košielku na rebrináku a Angelu bez duše pod ním. Jano zobral Angelu do náručia a odniesol ju do domu. Jeho otec s mamou sprátali košielku z rebrináka a vodu vzali dovnútra. Angela sa prebrala až v posteli. Mala ustráchaný pohľad a bola bledá ako stena. Stala iba preto, aby sa pozrela do truhlice, do ktorej uložila detské košielky. Ani jedna nechýbala. Tá, čo bola na rebrináku, bola navlas taká istá ako tie v truhlici. Ešte aj kvietky na rukávikoch boli vyšité rovnako. Angela sa dotackala naspäť do postele a v ten deň z nej už nestala. Zakrvavenú košielku svokra spálila. Asi o týždeň Angela po dlhých tríznivých bolestiach porodila mŕtvého chlapca. Na roliach bolo práve najviac roboty, takže Angela sa po pohrebe snažila rýchlo zotaviť, aby mohla pomáhať. Len ťažko dokázala myslieť na niečo iné, než na svoje nebohé dieťa. Po Laze aj dedine sa dlho viedli reči o zakrvavenej košielke a o Angelinom mŕtvom dieťati. Luca sa domu, v ktorom žil Jano s Angelou, vyhýbala ako sa dalo.
Po nejakom čase rodičia našli Lúce ženícha, staršieho bezdetného vdovca, ktorý bol z iného lazu. Dohodli sa s ním, že si Lucu vezme po žatve. Jedného dňa krátko pred svadbou išla Luca robiť na pole. Domov sa už nevrátila. Našli ju ležať na roli. Na hrudi mala popáleninu a šaty vlhké. Nikto si nevšimol, že by sa tam blízkalo, no Lucu si jeden blesk našiel. Angela a Jano mali potom spolu ešte veľa detí, iba niektoré sa dožili dospelosti. Jedným z nich bola moja babka.